Dnešnom videu budem môcť používať loot len zo spiritov, takže ideme rovno na to. Dobre ľudia, na túto challenge budeme používať dva spôsoby. Prvý je taký, že budeme hľadať tieto zemní sprity, do toho sprita dáme zbraň a on vyflusne nejakú inú. A potom druhý spôsob je taký, že budem naháňať tých spiritov a budem ich dávať do toho enchantu. Ja teraz sa budem dosť zamieravať na tieto zemní sprity, lebo teraz chcem dať nejakú good zbraň, aby som potom mohol s ňou hrať. A dúfam, že čo mi dobre padne, len teraz musím ísť podať nejakú zbraň, aby som mohol dať tomu zemnímu spritovi. Nice, je tu už čestka, ja som myslel, že tu nebude žiadna čestka, reálne, ja som myslel, že tu budú nejaké pár naboje a to je všetko. Normálne ja mám dneska šťastie, fakt. Dúfam, že teraz mi nikto nečmajzne toho zemního sprita, lebo ma fakt drbne. Prosím, nech dá nejakú zlatú shotgunu. Yes, ale toto SMGčko je dosť good. Na toto SMGčko, toto je najlepšie SMGčko, aké môže získať. Reálne. Dobre ľudia, teraz sa budeme zamierovať na druhý spôsob, čo znamená, že budeme naháňať tých spiritov do toho enchantu, no. A to bude druhá ťažká challenge, lebo poprvé neviem, kde je enchant a po druhé neviem proste, kde sú tí spiritáci. Typek podľa mňa vylezne z toho kanálu. Reálne, typku. Co robíš? To je aj tak NPCčko. Á. On nevie, kde som ani. Chápeš? Nie, to nejde! Dobre, že sme v druhej hre a mohli ste vidieť, že prvá hra sa vám trošku nepodarila. Platia tieto isté pravidlá, takže nič sa nezmenilo, bohužiaľ. Abo aj chvála Bohu. Takže zase padneme na toho zemního sprita, dám mu nejakú zbraň, on mi vyflosne ďalšiu a potom budem hľadať tých spiritov a dávať do tých enchantov, ale ja ani neviem, kde je ten enchant. Alebo ja neviem, čo to je, proste to je enchant, alebo napíšte mi dole do komentárov, že čo to je, lebo ja fakt neviem, že čo to môže byť. To je dobré miesto actually, lebo tam je zemní sprite, tu je benzínka, ja zoberiem zbraň zo benzínky a pôjdem tam a proste dám mu zbraň a on mi vyfľusne dajeku. To je akože good proste deal. Ježiš, ja idem mimo zóny. Prosím, daj dajeku dobrú zbraň, prosím. Nice, zlatá brokovnica, nice. A ľudia, som rád, že som landol tu, lebo mohol som aj dakde tu landnúť a tu mohol byť dakde zemný sprite. Ale bohužiaľ by som musel utekať tadiaľ do zóny. Ľudia, asi si nafarmím to mateo, lebo asi budú ťažší už ľudia, lebo už hrajem asi tretiu hru. Už nebude taký matchmaking už bude na lepších hráčov, bohužiaľ. Tak už funguje rok 2025. To už aj od mladších rokov funguje. Zatiaľ 0 kg a zatiaľ sme už top 80. Čo je akože good. Chápeš, to je vieš aké nakazlivé slovo? Že good. Normálne to je vieš aké nakazlivé slovo, to každý hovorí. A ja som sa ho tiež nakazil. Čo ti dáva? Normálne ja som... Ježiš, ja musím vlastne utekať do zóny. Ja nemusím, lebo ja som už v zóne, ale aj tak za chvíľu už príde ku mne zóna a musím utekať. Chápeš ten... Ježi, ten rotate je úplne v tej sezóne nezmyselný, fakt ti hovorím. Ľudia, zo čestiek môžem jedine používať náboje a healy, čo akože do tejto hry nám pridali, počkaj, tam je typek? Ježiš. To bude dosť na dlho. Idem ho poraziť. No poď, preskoč to, fup. A to aj tak bobo. Ľudia, ja som dosť čakal, že to budú ťažší ľudia, ale napríklad sú tu takí boti, alebo... Tak ja som už čakal, že tu napríklad bude 80 hráčov a 20 botov, ale pozri, jak rýchlo sa už zabíjali ľudia. Na to, že mám shotgunu a dve splashe. Dobre ľudia, asi sa presunieme tým novinkám. Prvá novinka je taká, že nám pridali nové splashe do hry, čo sú tieto. Chili Chuck Jack Splash. Oh my god! Wow! Tu je ten enchant. Ľudia, tu je ten enchant. Ja som ani nevedel, že tu je taký enchant, ľudia. Ja som myslel, že tak, kde tu upedele je enchant. Vidíte? A už musím utekať, ľudia, do zóny. Ľudia, no tak GG, ja som dostal 2 brokovnice. Ľudia, chápeš, ja dostanem zo všetkého. Ja čestiek nemôžem brať.
Ja som tiež dostal zo zemného sprajta, zo sprajtov som dostal 2 brokovnice, čo akože je dosť nevýhoda, lebo neviem či tu, počkaj. Hej, je tu ten reload time. Je to dosť debilné, zo spiritov som dostal 2 brokovnice, lebo proste nemôžem sa brániť, proste keď chcem hneď premeniť, no tak je tam nejaký timer. Oh my god! Wow! Ktorý musí vypršať, aby som mohol streliť. Chápeš, ten rotate v tejto sezóne je úplne nezmyselný. Reálne ja budem vylezť na strechu a ja dám sprint, normálne mne to robí taký debilný ten. Počkaj, keď sa dotknem toho rohu, no tak mi to robí taký debilný efekt, alebo, jak to vám tomu povedať, taký debilný rotate, alebo dačo také. Ja zatiaľ 1 kill, nikto tu v tejto oblasti není a už budeme no sme už prešli top 50 a teraz budeme na top 30. Či akože good, lebo máme väčšiu na výhru, lebo máme väčšiu šancu na výhru. Kde uteká? No ja typka zabijem vo vode. Kde? Normálne typek dostal vypínačku, debilku. A kde typek? Kde duj typek, reálne? On uteká. Však, a on ide mimo zónu. Debilku, Aha, dobre. Zmenil som názor, on má ešte medailonku. Debilko jeden. No tak jak chceš. Ideme sa fajtiť obidvaja. Ale však ty uvidíš. Reálne. Ale on mám medailonku a ja nemám ani žiadne SMGčko, ja mám len 2 shotguny. To je proste dosť na risk. Ja som normálne cooked. Ja som cooked. Utekaj. Typek ide za mnou, on myslí, že som stále tam v boxe, ale reálne už som ďalej. Už idem normálne do zóny a už normálne chill guy. Normálne typek si ma nevšimol, normálne ja idem oproti nemu a typek si ma normálne nevšimol, on proste si išiel svoje. Nice autičko. Však to je jeho, nie? To autičko, on mal tiež také isté autičko. To mal ten typ, to je toho typka autičko. Jažiš. Hop. Ale však to aj tak bol bot. Jasne, že tak normálny hráč by nehral. Ale som rád, že máme 3 killy a sme top 15 ľudia. No už sme, neviem či je top 15 alebo asi skoro top 20. Už sme prešli top 20 ľudia. Za chvíľu bude už top 10 a akože bude to veľký hod, lebo v endgame to bude asi najviac hardcore. Chápeš? Ľudia, ja som úplne zabudol, že ja hrajem Spirit Challenge. Ale to už som povedal 3-krát za sebou, chápeš? A som 3-krát povedal zle a na 4-krát som povedal správne, chápeš to? Ja ešte z tejto lokácie som chcel natočiť, že loot len zo secret miestnosti, ale podľa mňa už to bolo dosť zbytočne, takže už dosť neskoro aj, takže som ho ani nenatočil, takže nečakajte také video, že bude. NN-ku sa bijú, nice, no tak to mám ešte zónu pri tom. Ja idem po typka. No mania, ja som cooked. Tak nič. Takže dobre ľudia, keď sa toto video páčilo, podporte to lajkom, odber zvončíkom a možno sa uvidíme aj zajtra. Takže čau.